tak príde pacient k doktorovi a hovorí: pán doktor, ja si myslím, že ja som moľa. Moľa? No tak nehnevajte sa, ale to ste, vy musíte ísť tam. Tam je psychiatria. A ona to: keď viete, tu sa svietilo. Som nevedela, že ty si takýto vtipný, Martin. No ináč, pôvodne Martin mal sedieť tuto na mojom mieste, ale vidíte, ako krásne rozpráva. Ja si myslím, že sa vymeníme sa. Nie. Tieto krátke o zvieratkách nesúťažne, tie sú úplne najúžasnejšie, tie milujem. Pretože akože taký krátky, aký je najväčší sen pandy? Zahrať si vo farebnom filme. Takže to sú... Prípadne to, že stretnú sa dvaja slimáky a jeden sa pýta druhého: no, ako sa máš? A druhý mu odpovedá: ale nie veľmi dobre. Odišla odo mňa žena, deti a stále ich mám pred sebou. Ale už súťažíme, alebo nesúťažíme? To nebolo súťažné. Prosím nás, vystrihnite to, lebo zase to vyhrá. Koľko ich máš? Veľa. Tak poďme už na tie súťažné. Dobre, potom dobre, tak ja taký jeden spomalený tiež. Áno, dobre. Visia také dva leňochody zavesené tak na takom strome. Visia tam deň, visia tam druhý deň, visia tam tretí deň. Zrazu jeden z tých leňochodov. Áno. Otočí hlavu a povie tomu druhému: nestresuj. Stojí zajko nad hlbokou priepasťou. Není vidno dno. Je tam iba tma, čiročíra tma, čiže strašne hlboká priepasť. Stojí nad ňou a tak si zlíka: medvedík, medvedík. Ide okolo kôň a ho kričí na ňo: halo, zajko, zajko, čo ti je? Prečo stále zlíkáš? A zajko stále: medvedík, medvedík. Kôň príde bližšie a hovorí: halo, zajko, už sa preber, prečo stále zlíkáš? Medvedík, medvedík. A zajko stále: medvedík, medvedík. Koňovi to už nedá, koník príde úplne blízko: halo, zajko, preber sa, však už stále tu zlíkáš. Zajko sa na ňa pozrie, chytí koňa, hodí ho do priepasti. Koník, koník. No tak s tými zajkami a medvedíkmi asi budeme pokračovať, tiež mám taký jeden. Vtrhne zajko do krčmy a zakričí: kto by zbil brata? Ja som sa zasmial, ja sám na vlastnom vtipe. Ale to ešte není koniec, hej? No a zrazu sa postaví taký medveď a povie: ja. A zajko: juj, ale sa ochladilo. Áno, alebo tie z lesa, keď lev zvolal lesnú poradu ako král zvere a povedal zvieratkám a hovorím: zvieratka, zajtra ideme na výlet. A žaba: zvieratka, zajtra ideme na výlet. Opakuje po ňom. A tieto ti idú. To je výborné. Leo špatne pozrel na žabu, ale nevšíma si, hovorí ďalej: zajtra sa tu stretneme ráno o 7. A žaba: zajtra sa tu stretneme ráno o 7. Leo pozrie špatne veľmi na žabu. A to zviera zelené s tou veľkou papulou nejde nikam. Chudá krokodíl, tak sa veľmi tešil. Ešte jeden nesúťažný ma napadol, ak môže. Dobre. Medveď. Medveď v lese vydá veľký zákaz alkoholu. Zvieratka nesmú piť. Absolutná prohibícia a medveď povedal, vyhľadal vyhlásenie: koho nájdem opitého, toho zahluším to labo poriadne. Na druhý deň ide lev na kontrolu. Kontroluje zvieratkám, dáva ježkovi fúkať, veveričke, všetko v poriadku. Iba spoza stromu trčia dve uši.
príde, chytí tie uši, a tam zajac našiel, úplne našiel, opitý, aj medveď, ahoj. Ja som povedal, že keď voľako chytím, tak ho zahluším. Dobre, dobre, pil som, mal som voľaké zásoby, pardon, už sa to nebude opakovať, už sa to nebude opakovať. Dobre, na druhý deň ide zase medveď na kontrolu, či zvieratka nepili. Pozerá všetko v poriadku, nikto nie je pod vplyvom alkoholu, iba pri krikoch. Zase vidí uši dve na zemi, chytí za uši, a to zajac. Zase našrot, úplne našalát, ožratý tam leží. Medveď! Ja som povedal, že keď niekoho chytím pod vplyvom alkoholu, tak ho zahluším labou. No dobre, dobre, pil som, zvieratka mali ešte nejaké zásoby, tak ja som ešte to dopil. Už nebudem, už naozaj nebudem piť. Tak ho zahodí, dobre. Na tretí deň zase medveď ide kontrolovať stav alkoholu v krvi zvieratka, všetko je v poriadku. Dokonca ani zajaca nestretol. Príde k jazierku a vidí, z jazierka trčia dve uši a slamka. Chytí za uši. A to zajac, a sa ožratý našrot tam leží. A hovorí mu, zajac, teraz ťa zahluším, zase si pil. Povedal som, že žiadne zviera nesmie piť alkohol. A zajac hovorí, no dobre, dobre, zvery možno nie, ale my ryby. Na tiež ešte, ja viem jeden taký podobný. O nervóznom zajacovi. Nervózny zajac beží po lese, padne do jamy. Tam nervózny kričí, čo je, išla okolo žirafa. Zajac! Skočím ti pre rebrík, počkaj ma tu. Nepočkám! Alebo to, keď ide, to zase nesúťažne, to ma ešte teraz napadlo, že lezie korytnačka po strome pomaly, príde do pol kmeňa, prásk, padne na zem, zase sa pozdvihne a zase ide, skúša, lezie po strome, príde iba do štvrtky stromu, zase spadne. A takto sa to opakuje celý deň a na konári sedia dve kukučky a hovoria si, počuj, nemali by sme jej povedať, že je adoptovaná. Ja ako jediný manželský zadaný z tejto skupiny o tom niečo viem, ale teraz máme tak nesúťažne zase na rozohriate napadá, no daj. Keď manželka kričí, žena mu vykrikuje manželovi, ako som bola sprostá, hluchá, slepá, že som si ťa zobrala. Vidíš, ako som ťa vyliečil. Takže môžeme ísť na súťažné? Áno. Absolútne. Takže ja by som tiež pokračoval v tejto srandovnej tajme. Pretože manžel sa priznáva manželke. Miláčik, podvádzal som ťa. Manželka na to. Aj ja. Manžel. Ale 1. apríl. A manželka. 22. december, 30. jún a 6. október. Manželka volá domov manželovi. Miláčik, všetko je v poriadku, neboj sa, nič sa mi nestalo, som živá, zdravá. Vieš, ja som sa trošku tak zamyslela a autom som zišla z cesty, ale neboj sa, ani ťukanie na mne nie je, všetko. Som taká, aká som bola, všetko živá, zdravá som. Manžel do telefónu. A auto je veľmi obúchané. Čo, či je obúchané auto? Momentík, opýtam sa, je to auto veľmi obúchané? Nie. Tak pán Potapač hovorí, že nie. Tak manželka vlastne je témou, ktorá je veľmi zaujímavou pre nás všetkých zrejme. Ale aj nebezpečnou. Aj nebezpečnou. Carlos tú svoju manželku má stále doma a keď to uvidí v televízii, určite ho pochváli za také krásne. Ale samozrejme ja svoju manželku milujem nadovšetko. Ja by som si napríklad takýto vtip nedokázal s nej urobiť. Toto určite nie, ale toto sú také vďačné témy. Môžem pokračovať. Môžeš ty, či ja? Môžem ja, či teraz ideš zase? Ty. Idem ja. Teraz ide Matej, hej, Matej. Takže manželka je manželka vlastne odkaz pre manžela, hej. Miláčik, som v práci, tvoja večera je na sporáku a stačí len škrtnúť zápalkou, plyn som ti už pustila. A to raz manželia sa vyberú na veľké nákupy do mesta
A manželka si tak chodí po tých obchodoch, aj spolu s ním, s manželom, ktorý je asi zrejme ako prívesný vozík nákupčí. Tak zahľadí sa manželka na nejaké handry, na oblečenie a zrazu zistí, že manžel nie je pri nej, tak zdvihne telefón. Miláčik, halo, už som sa o teba bála, čo sa ti mohlo stať? Tak manžel zdvihne telefón, tak čo by sa mi asi tak mohlo stať? Všetko je v poriadku. Ale vieš čo, keď už ťa mám na telefóne, pamätáš si to zlatníctvo, to úžasné drahé zlatníctvo, kde si raz si pozerala a strašne si tak ochkala, že by si ho raz chcela, ten briliantový náhrdelník s tými perlami. A ja som si ho vtedy nemohol dovoliť kúpiť, ale raz som ti povedal, že raz ten krásny náhrdelník bude tvoj. Pamätáš si? Áno, pamätám si na to. Žene sa zovrelo už hrdlo, slzy do očí sa ti tlačia. No, tak presne oproti toho obchodu je krčma a v tej ťa čakám. Mňa teraz taký napadol. Dúfam, že ho dobre poviem. Vyprávajú sa dvaja manželia. A manželka hovorí, ty počúvaj, dnes som celú cestu utekala za trolejbusom a ušetrila som cestovné. A muž je vraj, vidíš, aká si sprosta. Keby si utekala za taxíkom, ušetríš oveľa viac. Ja by som ešte možno tiež jeden nesúťažný. Aj po 10 rokoch manželstva hovorí kamarátka, hovorí svojej ďalšej kamarátke. Ty počúvaj, ja som aj po 10 rokoch manželstva stále zamilovaná. Len dúfam, že mi na to manžel nepríde. To sú krásne takéto. Áno, prípadne tie výročia svadby, to sú také vďačné, keď... Určite manželka, máš niečo. Áno, manželka hovorí manželovi, miláčik, máme výročie svadby a ty si mi tedy, pred minulý týždeň si mi povedal, keď budem mať výročie, tak si môžem želať, čo chcem a ty mi to kúpiš. No, tak želaj si niečo, ja ti to kúpim. Vieš, ja by som chcela niečo, čo zrýchli z 0 na 100 za 3 sekundy, tak ti kúpim váhu. No tak čo, Maťko, rozmýšľaš? No, ja ak môžem, ja mám tiež jednu takú príhodu, ktorá sa mi stala pred pár týždňami. Boli sme s priateľkou na oslave a akurát zo sály vychádzal môj bratranec s jeho priateľkou a pýtame sa, že kde idete? A oni hovoria, ideme na vzduch sa trošku vyvetrať. A taká pani, ktorá bola vedľa nás, hovorí, a ja som takto išla raz na vzduch a mám 6 detí. Takže na žiadny vzduch nechoďte, prosím vás. Prípadne toto, ešte skočím, pardon, ešte ma napadlo, že prídu manželia do čínskej reštaurácie a teraz manželka príde čašník čínsky a prosím, nech sa páči, no čo by ste nám doporučili na jedlo? Tak, máme psie stejky, mačacie nožičky a manželka, ješkové oči. Veľmi dobrý výber. Sedia dvaja oproti sebe v krčme a ten jeden už ma teda riadne pod čapicou a hovorí tomu oproti. Pomiloval som sa s tvojou matkou. Celá krčma strpne. Ó, tak tu bude mela, tu bude mela, tak toto bude paráda. Nahne sa viac. Pomiloval som sa s tvojou matkou. A celá krčma už do pozoru. Tak tu bude bitka, tu bude riadna bitka. Ten opitý ešte sa tak... Počuješ? Pomiloval som sa s tvojou matkou. A on vstane. Otec, poď domov, si nažratý. Prípadne ešte to, že keď nie sú ťažne, keď... Ja neviem, či keď... skončíme. Manželka vyčítala mužovi, chodí stále iba do krčem, už ťa vôbec nevidiavam. Ani ja teba. A sťažujem sa.